stonožka. A mám červené ponožky. A patrí medzi stonožky. Hej, Rafaela, čuk, čuk, bugi. Hop, Rafaela, čuk, čuk, bugi. Hop, Rafaela, čuk, čuk, bugi. Rafaela nás doma. A jedničky. Ja som naša kamoška. Rafaela, stonožka. A mám maličkú hlavičku. Maličkú hlavičku a na zádočku mašličku. Jehe! Rafaela, čuk, čuk, bugi. Hop, Rafaela, čuk, čuk, bugi. Hop, Rafaela, čuk, čuk, bugi. Rafaela nás doma. A utekám čo najrychlejšie na jednu stranu. Všetci, všetci, všetci. A na druhú čo najrychlejšie. A všetci na svoje miesta, keďže nás pani učiteľky nepustili. Zastavíme sa, aby sme sa nepobúchali. Ukážeme jedničky. Jedna ručka na seba, druhá. A ideme. Naša kamoška. Na nožičky. Stonožka. Má červené ponožky a patrí medzi stonožky. Rafaela, čuk, čuk, bugi. Rafaela, čuk, čuk, bugi. Rafaela, čuk, čuk, bugi. Rafaela nás doma. A ideme posledný krát jedničky. Naša kamoška. Rafaela, stonožka. Má maličkú hlavičku a na zádočku mašličku. Hej! Rafaela, čuk, čuk, bugi. Rafaela, čuk, čuk, bugi. Rafaela, čuk, čuk, bugi. Rafaela nás doma. Výborné, jedna ruka hore, druhá ruka hore a poriadne si zatlieskajme. No ale teraz, decka, sa stala taká vec. My tu tancujeme a prišiel Mickey z Minnie? Nie! Tak to nás zase nepočuli, tak si teda musíme na tú pesničku, v ktorej budeme poriadne kričať, aby sme ich zobudili, áno? Ale my sme si zatancovali a naše pani učiteľky nám nezatlieskali, tak poďte tu všetci čo najbližšie ku mne. My si dáme takú bojovú poradu. Ja vás niečo naučím a oni si nám potom isto zatlieskajú, dobre? Takže dáme im takú obrovskú poklonu. A dáme, že jednu nohu dopredu, druhú hore. Zohneme sa. A všetkým pani učiteľkám povieme, že tada. Čo povieš? Čo povieš? Čo povieš? Ty čo povieš? OK, tak pani učiteľky nás teraz nepočuli a ideme všetci na svoje miesta. Rátam do 3. 1, 2, 3. A teraz sa všetci otočíme na svoje pani učiteľky. Maria. Spadli sme. Nevadí, tak teraz sa otočíme každý tak, aby videl svoju pani učiteľku. Najprv je poriadne zakýva, že čau. Áno. A ideme tu poklonu, dobre? Takže jedna noha, druhá ruka a čo im povieme, čo sme si povedali? 3, 4. Tada! A oni všetky zatlieskajú. Výborne. Tak ideme na tú ďalšiu pesničku. A v nej budeme kričať také, že wow, vedeli by sme to? Poďme na to, 3, 4. Ja som nič nepočula, ešte raz, 3, 4. Dobre, a vieme, ktorá je ľavá ruka? Tak všetci, ľavá ruka dopredu. A ľavá ruka dozadu. A teraz čo najrychlejšie. Dopredu, dozadu. Nebuchneme kamoša. Zavrtíme. Áno. A ideme práva noha. Dopredu. A dozadu. A zase čo najrychlejšie. Dopredu, dozadu. Zavrtíme. A kto vie, ako robí had? A ako by sme ho ukázali, ale neľaháme si na zem. Takto výborne. Jedna ruka dopredu, druhá spojíme a budeme sa voľniť ako taký had. Výborne. A kto vie ísť celým telom dopredu? Všetci, že? A dozadu? A zase čo najrychlejšie. Dopredu,
A zavrtíme sadočkom. Super. Pamätáme si zaklinadlo? Ale ja som vám slúbila tie bublinky však. Takže ideme si pričarovať bublifuk? Áno. Tak teda, poďme nachystať čarovné prútiky. A ideme na to. 3, 4. My tu chceme bublifuk. No, asi nám nepôjdu tie bublinky k nám. Ale nevadí, ak sa nepobúchate, môžete. Dozadu, dozadu. Stop. No, ideme dole všetci. Šupite na svoje miesto, potom vám to dám dole na chodník, keď budete poriadne tancovať. Dole, nie na chodník, dole. Budú mať potom na chodníku. Tak, šupte na svoje miesta. Ideme si pričarovať tú pesničku, aby konečne mohol prísť Mickey a Minnie, aby sme mohli začať piecť tortu, áno? Tak poďme na tie čarovné prútiky a čarovné zaklínadlo. 3, 4. My tu chceme zvuk. A ideme na Darka dopredu. A dozadu. A rýchlo. Zavrtí. Hadí. Ó, počká. Vyskočíme a kričíme wow. Nepočujem. A ešte raz. Dobre. A pravárka dopredu. Dozadu. A rýchlo. Hadík. Ó, počká. Vyskočíme a kričíme. A ešte raz. A ešte raz. Dobre. A ideme ľavá noha. Dozadu a rýchlo. Hadík. Otočka. Vyskočíme a kričíme. Ešte raz. Ešte raz. A práva noha. Dozadu a rýchlo. Vyskočíme a ideme. A ešte raz. A ešte. A celým telom dopredu, dozadu a rýchlo. Hadík. Vyskočíme. Dáme ruky na kolená. A bucháme, bucháme, bucháme. Ešte, vydržíme. A kričíme. Ešte raz. Nepočujem. Ideme. Super, jedna ruka hore, druhá ruka hore a poriadne si zatlieskajme. No a čo myslíte, počul nás už konečne aj ten Mickey z Minnie? Áno, počul, takže idú k nám. Zamávajte im. Tak, decká, teraz je konečne ten čas, kedy môžeme ísť piecť tú našu sladkú tortu. Takže poprosíme pani učiteľku, aby vždy vybrala zástupcu triedy, ktorý tu z boku príde a donesie tú svoju surovinu a budeme chodiť po jednom, áno? No, tak poďme na to. Kto má vajíčko? Máš vajíčko kde? No, tu má pani učiteľka. Takže ideme postupne po jednom.
ideme. Tak, ty si nám doniesla múku. Patrí múka do torty? Áno, tak ja ti ju otvorím a ty ju tu vsypeš, dobre? Poď. Tak. Páči sa. Nemusíš všetko, ale poriadne tam vsyp. Neošpuncam sa. Dobre. Tak, múku máme. Čo to máme? Škoricový cukor, to tam tiež zvládneš sypať sama, no? Páči sa. Vajíčko. Kde máme ten sáček na odpad? Všetko, ďakujem. A postavíme sa do jedného radu, decka. Tak, kto mal to vajíčko? Vy? Tak ja vám s ním pomôžem, dobre? Keďže ste maličky, držím si to v rúčkách. Tak, ideme vajíčko. Šup. Tak, čo máme, Granko? To bude fajná čokoládková torta. Sypeš fešak sama, no? Ja ti vyberiem. A zvládneš to sám. Poď tu bližšie k hrncu. Tak, ja ti pomôžem, áno? Šup. Dobre. Mliečko. To zvládneš sama naliať? Áno? Ale len trošku. Tak, počkaj. Ja, áno? Šup. Dobre, mlieko máme. Čo tu máme? Piškotky, super. Tak to sypeš sama, dobre? Tak, chyť si to zo spodu. Tak. A poď tu sypať celý sačok hore. Šup, ja ti pomôžem. Nedostaneš? Počkaj, nadvihnem ťa. No vsyp tam všetko. Šup. Dobre. Mladý muž, čo to máme? Prášok do pečiva. Páči. Počkaj. Dobre, aj von slnca, jasná vec. Vanilkovi, poď tu bližšie, ty sypeš sama, ty si veľká. A tí, ktorí už dali, idú dole. No, mladý muž, poď sypať. Poď. Dobre. Páček do koša. Do koša. Ďalší. Páči. Dobre. Máme ešte nejaké suroviny? Nejak veľa ich máme. Čo to? Páči. Páči. Páči, vsyp. Jaj, ty nedostaneš teba. Nadvihnem. Teraz pôjde, Nela. Dobre. Do koša. Miki Mini zabudli miešať tortu. Páči sa. Nadvihnem ťa. Dobre, nestiahni nám ju, supíš. Do koša. Ešte zlatý kvás. Páči sa. No, ty si veľká, ty dostaneš aj sama. Celé, jasné. Dobre. Takže, poriadne, Miki Mini, zamiešajte nám tú tortičku. Dobre. Supíš, takže toto sme zvládli, pomôžeme teraz. Miki mi pomôže posunúť stôl ďalej. Tak, stačí? Aby sme tu mohli tancovať. No a kým necháme tortičku piecť, tak my si zatancujeme na jednu pesničku, áno, môže byť? Dobre, takže poďte všetci na svoje miesto, aby sme sa nepobúchali. No a to bude pesnička o písmenkách. Pozná niekto z vás nejaké písmenko? Áno, tak my sa teraz aj nejaké naučíme ukázať, dobre? Kto pozná písmenko A? Všetci. Jedna ruka hore, druhá, urobíme nad hlavou takú striežku a rozkročíme nožičky. Výborne. Potom bude písmenko E, takže ukážeme jedna ruka, druhá a nožička. Výborne.
I bude také dlhé, že sa budeme ťahať až do neba. Potom bude také tučné O, takže spojíme ručičky a nafúkneme líčka. A spolu ich jej praskneme, čo vy na to? Áno, tak jedna ruka, druhá, 3, 4. A všetci naraz. Jedna, druhá, 3, 4. Super. Potom ukážeme také svalnaté U, takže jeden sval ukážeme. Druhý sval. Poriadne sa pootáčame. A posledné písmenko bude malé F. Takže si takto pokročíme nožičku. Dáme ručičky. A zavrtíme prštekmi. Výborne, tak ideme čarovať čarovné zaklínadlo. 3, 2, 1. Decka, ale čo sa to teraz stalo? Pozrite. Čo sa stalo? Zaspal. Tak ja vám poviem ešte jedno tajomstvo. Ale ani toto nikomu nepoviete. Ten DJ včera celú noc nebol doma, vôbec nespal, aha, aký je tam teraz unavený. Tak čo, dáme si to zaklínadlo a zabudíme ho? Áno, alebo mu budeme kričať vstávaj DJ. Tak ja to odstartujem, dobre? 3, 2, 1. Dobre to bolo, a ideme teraz čarovať. 3, 4. Čari Mari, fuk, my tu chceme zvuk. A tlieskame. Opakujeme po mne. Vidím. Čo vidím? Je to niečo, ale neviem čo. A vyberáme písmenko.
prútik a za odmenu si pričarujeme bublifuk. Dobre, tak 3, 4.